Čo je vlastne vo fáze dnešnej najväčšia pridaná hodnota pre šéfa firmy? Určite vždy tam bude tá vízia a tá cesta pre tých ľudí, lebo mojou hlavnou úlohou je ukázať ľuďom víziu, ukázať im, ako to spravíme, vedieť ich týmto previesť a snažiť sa ich vlastne dostať do toho ako keby nejakého môjho energetického nastavenia, že toto je tá cesta a toto ideme teraz aplikovať a vy musíte robiť toto. Podľa mňa najväčšia chyba je si povedať, že to funguje a 10 rokov sa bude na to pozerať, že to funguje a nebude hľadať každý jeden mesiac, rok, týždeň, že či už nie je lepšia a efektívnejšia cesta. 12. septembra tohto roku mala Bilenka 7 rokov. Barefooty robíme 6 rokov. Ja mám pocit, že mám novú firmu minimálne 5 krát. 9 z 10 začínajúcich biznisov, že nemá biznis plán a dlhodobú stratégiu, ktorú potrebuješ mať hneď, keď začínaš. Ty musíš vedieť, že čo ideš robiť. A kým nemáš biznis plán a nemáš hotovú stratégiu, tak ani prosím ťa, ja nemám ti čo povedať, lebo to si musíš robiť sám. Aj keď ten biznis plán bude o 4 riadkoch a 3 stĺpcoch, tak nech je, ale nech tam je. Keď som sa pripravoval na tento rozhovor, tak zistil som, že máme cieľovú skupinu pre akoby, že malé a stredné firmy v zmysle v rádoch stovák, tisíc až do nejakých tých prvotných miliónov eur v obratoch. A vždycky aj tá prvá otázka je, že ako si vybrať možno trh, tých prístupov je veľa, alebo všeobecne to podnikanie a barefootové topánky nie je úplne niečo, čo si len tak ráno sa zobudím a začnem v tom podnikať. Tak ma zaujalo, že prečo pre teba práve barefootové topánky alebo barefoot. Tak čo sa týka barefootových topánok, tak nebola za tým nejaká veľká analytika, sa priznám. Ja som niekoľkokrát aj vyhlásil, že v tej fáze, kedy sme my otvárali barefootový segment na Slovensku, nám ani Google neveril, lebo keby sme v tej fáze robili analýzy, ktoré sme sa aj snažili robiť, tak tých vyhľadávaní naozaj tých 6 rokov dozadu bolo tak málo, že ani tie výsledky boli také malé, že Google napríklad na slovenskom trhu ani nezobrazoval, ukazoval ti také, že je pod 50 hľadaní. Takže z tohto, keby som sa mal rozhodnúť nejako dátovo, tak tu určite dneska nesedíme a barefooty nerobíme. Ja som mal z toho neskutočne dobrý pocit, keď som tie barefooty skúsil. My sme ich ako rodina nosili. Začali sme ten produkt aktívne používať a skôr som tam mal ten wow efekt, že to nie je možné, aby toto ľudia nepoznali a nenosili, keď je to takáto výborná vec. A pustili sme sa do toho takto. Samozrejme, že mal som skúsenosti z nejakého škálovania, takže nejaká tá časť za tým, že či ten produkt je vhodný, ako prebehla na takej úrovni, že je to škálovateľný produkt, vieš ho predávať po celom svete, je to produkt, ktorý ti nezhnie v sklade kvôli expiračnej dobe, je to produkt, ktorý vieš škálovať cez tie kategórie od balerín, sandálov, trekových topánok zimných, detských, takže tieto atribúty tu malo, ale čo sa týka datovej prípravy a datovej prípravy v trhoch, tak túto sme nerobili, lebo naozaj tie vyhľadávania boli také nízke, že vlastne tento náš sen dostať tento produkt do sveta by bol hneď datami zakilovaný a nikde by sme sa nedostali. Ono je tiež vhodné, aby každý ten majiteľ tej firmy sa na to pozeral aj s takým sedliackým zdravým rozumom, že niečo je analytika, keď tá analytika sedí, je to úplne perfektné, ale keď máš nejakú víziu niečoho, čomu sám veríš a je to úplná novinka na tom trhu, tak logicky nenájdeš k tomu dáta. Takže tie dáta potom prichádzali časom a naozaj dneska pracujeme s ohromným množstvom dát, ktoré vlastne spracovávame a na základe toho aj vyrábame produkty, ale v tých začiatkoch to tak nebolo. Bolo to tak, že trend bol skôr v zahraničí, ale u nás nie. Tak, a dalo sa aspoň z toho vydedukovať, že OK, tak toto by mohlo byť zaujímavý trh pre nás? Ako nejaká taká analýza z Google trendov, bavíme sa, že úplne úvodnej fáze firmy, tak samozrejme tá bola, vedeli sme, že v Nemecku sa to predáva, vedeli sme proste, že v Amerike sa to predáva a tak ďalej. Len ty, keď začínaš so slovenskou firmou, tak tiež úplne hneď nevidíš až tak ďaleko, že budeš v Amerike a kedy presne a koľko je tam vyhľadávaní, kým nemáš vyriešenú logistiku, kým nemáš vyriešený nejaký processing, kým nemáš vyriešený úplne, že ten flow toho produktu ako pôjde. Takže bol to taký mix dát aj nedát. Teraz tá firma sa rozvíja, postupuje stále ďalej a od toho, že možno prvých produktov, prvých predajov, tak čo bolo možno taký prvý milník v histórii Bilenky, kedy si možno aj ty osobne povedal, že OK, tak toto je firma, ktorá má na trhu miesto a už to je možno potvrdené aj nejakým trhom. Hej? Že samozrejme vízia je vždycky. Ja beriem také, že 2 milníky, podľa mňa, že veľké. Prvý milník je ten, že sme vlastne sa otvorili svetu a že sme vlastne hneď začali produkt škalovať do zahraničia. To znamená, že vznikla Bilenka, SK Bilenka, CZ, Bilenka.com, z čoho následne potom vznikali weby ako DFR, S a podobne.
Toto berem ako jednu z najdôležitejších vecí, ktorá vznikla. Skúška správnosti, že to bolo dobré rozhodnutie, keď sa pozrieme spätne, tak Bielenke dneska Slovensko robí do 10% jej obratu. Takže vlastne 90% obratu Bielenky robí export, takže toto rozhodnutie bolo správne. Preto sa ja vždy snažím tak nakopávať ľudí, že nebojte sa naozaj otvoriť tomu svetu, lebo je možné, že niekde to ide veľmi pomaly, ale keď otvoríš nové krajiny, tam to pôjde o mnoho rýchlejšie. To je taká prvá vec. A druhá vec, ktorá nás podľa mňa že naozaj veľmi posunula aj oproti konkurencii, že my sme začali makať profesionálne na vývoji. To znamenalo to, že my sme s úvodom najskôr robili vývoj s fabrikami, v ktorých sme my vyrábali. Ale ja som hneď videl, že vlastne ono to nie ide takým tempom, ako by som si predstavoval. Ani tá knowledge v tom industrii vlastne nie je, lebo tento produkt bežne tie firmy nevyrábajú. A my sme vlastne vytvorili vlastné developerské oddelenie, na ktorom je dneska 26-7 ľudí, ktorí majú na starosti od samotného dizajnu, technologického spracovania, testovania, konštrukcie, projektového manažmentu až po delivery a samozrejme, že kontrolu kvality už v jednotlivých firmách na vstupe, materiálov až na výstupe. A táto vec nám vlastne ako pomohla v tom, že sme stali vlastne silným hráčom a že dnes Bielenka určuje tie trendy a pridáva na ten trh produkty, ktoré sú, by som povedal, že častokrát aj z nejakého že bežného fashion sveta, ktorý my reformujeme do nejakej barefootovej podoby a máme ho technologicky vychytaný. Až do takej miery, že vlastne máme všetky zmesy sú naše, všetky podošvy sú naše, všetky kopytá sú naše, všetky množstvo materiálov je priamo našich, ktoré sú proste vydevelopované od nuly pre nás. Toto nám urobilo vlastne ten náskok. Vždycky sa zamýšľam nad tým, že vidím postupnosť, že keď si človek v rámci firmy môže niečo zobrať k sebe a mať to pod kontrolou, tak sa to veľakrát oplatí. Vidím to u viacerých firiem a že či tento vzorec ako platí aj u vás, že ak môžete mať niečo pod kontrolou a vo vašej réžii a mať to ako plne, takže či to pre vás funguje lepšie. Pozri, pod kontrolou by sme mohli mať úplne všetky oddelenia, ale nie je to reálne. Preto ja som bol vždycky fanúšik toho, že maj pod absolútnou kontrolou interne to, kde je najvyššia pridaná hodnota. Že u nás je najvyššia pridaná hodnota v tom developmente a v tom, ako ten produkt vytvoríme a vyrobíme. Ďalšia obrovská pridaná hodnota je v tom, že máme ten branding a vlastne celú tú brandovú časť u nás doma. A máme u nás doma vlastne klientský servis, čo znamená, že tá kompletný zážitok, najdôležitejší toho klienta s tým, že ten produkt mu ukážeme, on si ho kúpi, jemu ten produkt príde, ten produkt je vyladený a zároveň, ak má akýkoľvek problém v rádku, chce niečo vymeniť, zmeniť, tak to máme u nás interne a dokážeme mu vlastne celú tú cestu dať pre toho zákazníka, aby bola čo najpríjemnejšia. Samozrejme sú oddelenia ako performance, ktorý máme dneska hybridné týmy, sú oddelenia ako logistika, ktorý máme totálne celú outsourcovanú, účtovníctvo, to máme celé outsourcované. Jasné, že vedeli by sme to robiť aj my, ale každý má nejakú tú power, nejakú tú energiu a ja som veľký fanúšik toho Paretovho pravidla, že proste rob 20% vecí, ktoré ti nosia 80% úspechu. Pre nás to, či budeme mať logistiku u seba, alebo niekde to není tých 20%. Či budeme mať účtovníctvo u seba, alebo niekde inde to nie je tých 20%. Takže zameriavame sa naozaj na tých 20% a tam je vlastne ten produkt, tam je branding, tam je proste customer care, tam je napríklad náš online, naše weby, to máme všetko, máme interný tím. To sú tie dôležité veci, ktoré u seba potrebuješ mať. Toto ma veľmi zaujalo, lebo Paretové pravidlo je stále omielané, ktokoľvek sa dostane. Ale málo aplikované. Stále omielané a málo aplikované. Presne, a to ma zaujíma, že stále omielané, málo aplikované a ako potom... Ja som videl aj jeden príspevok, kde si o tom hovoril a ja sám som sa už aj viacerými tými modelmi ako zaoberal, že ako to potom aplikovať do života a ako sa darí v podstate, keď hovoríš, že celý život prevádzaš cez tento ako filter toho Paretovho pravidla, tak ako sa ti to darí potom v praxi možno aplikovať? Ako to vyzerá? Tak tiež nie som žiadny guru a ja robím chyby a určite sa viem prichytiť v mnohých častiach aj svojho profesionálneho súkromného života, kedy to nebolo 80/20, ale bolo to 60/40, 70/30 a podobne. A áno, toto sú veci, ktoré ma vedia vždycky ešte tak aj že rozčuliť a viem sa proste naštvať aj na našich vedúcich vo firme, keď toto nerobia.
a nerobia to vždy. Zasa ako bylenka určite není vyladená tak paretovým pravidlom, že tu naozaj všetko tak funguje. Ja sa to snažím tlačiť, ja sa snažím v dennej rutine na to stále poukazovať, ale ako bola by to utopia si myslieť, že celá firma naozaj takto funguje. Nefunguje tak celá firma, ale snažíme sa tomu približovať viac a viac. Že to je dôležité sa k tomu aspoň približovať, lebo potom keď to necháš celé plávať, tak nebudú výsledky ani také, ako sú. Je to tak, že si vyhodnocuješ spätne, že OK, tak tieto aktivity majú pre nás ten najväčší dopad a vieme do budúcna optimalizovať na to, že budeme primárne sa venovať tomuto. Áno, ale tak u nás je to podľa mňa aj vo väčšine biznisov je to relatívne jednoduché, že máš to založené na tom produkte, máš to založené na tom predaji a máš to založené na tej značke. V drvivej väčšine nejakých e-shopov, e-commerceových biznisov je to toto. Že nehľadajme v tom zase niečo úplne špecifické, len potom tieto kategórie samotné ešte robiť efektívne a ešte tie robiť paretovým pravidlom. Lebo robiť obchod, máme ho v paretovom pravidle, sfokusujeme sa naň, máme to oddelenie, ale či ešte aj v tom oddelení to tak funguje. Že to je ešte ďalšia vec. Lebo to oddelenie má milión taskov a keď oni si nebudú vedieť rozobrať, ale minimálne tí vedúci si nebudú vedieť rozobrať na každodennej rutine, a ešte špeciálne keď príjmaš stále nových a nových ľudí a keď nebudú s tým robiť viac a viac, tak potom to celé uchádza. A potom to je také, že áno, malo to byť pravidlo paretovo, máme ho tam, ale ono to nejako celé sa rozplynulo a už zrazu nie je. Je to proste fuška, je to každodenný kontroling, každodenné omielanie stále a stále dookola. Ako vyzerá deň s vedomím paretovho pravidla pre generálneho riaditeľa ako Bílenky? Čo je vlastne vo fáze dnešnej akoby najväčšia pridaná hodnota pre šéfa firmy? Tak určite vždy tam bude tá vízia a tá cesta pre tých ľudí, lebo mojou hlavnou úlohou je ukázať ľuďom víziu, ukázať im, ako to spravíme, vedieť ich týmto previesť a snažiť sa ich vlastne dostať do toho ako keby nejakého môjho energetického nastavenia, že toto je tá cesta a toto ideme teraz aplikovať a vy musíte robiť toto. Že to je ako keby, že generally, keby som povedal, tak je to toto. Hej? Lenže potom prichádzajú rôzne fázy roka, kedy sa aj to paretovo pravidlo u mňa mení. Hej? Keď lančujeme nové kolekcie, jar, jeseň, jar, leto, jeseň, zima, tak v tých obdobiach bude paretovo pravidlo pre mňa to, že chcem vidieť, akým spôsobom sa idú prezentovať produkty, či to máme správne urobené, že koľko máte pripravených materiálov, čo všetko je nachystané na to, aby ten výsledok podľa nejakého biznis plánu sme vedeli dosiahnuť. To je napríklad táto fáza. Keď máme fázu, ktorú zoberiem, že napríklad že 9 mesiacov predtým, keď sa produkt vyvíja, tak jedno z najdôležitejších paretových pravidiel je tu potom dosledovať to, či ten vývoj prebieha tak, ako má a či nebude niečo meškať. Takže ono určite to paretovo pravidlo sa mení v čase, ako sa mení tá firma, počas toho nejakého roka, lebo niekto možno to nemá, niekto možno nemá sezóny, niekto predáva jeden produkt celý rok, tam to môže byť niečo iné. V našom biznise to paretovo pravidlo v januári, keď ma zastavíš a keď ma zastavíš v auguste, bude niekde inde. Samozrejme paretovo pravidlo predtým, než ideme do nejakých veľkých kampaní typu Black Friday a podobne, tak samozrejme bude úplne, že produkty sú vyvinuté, poriešené, tak to bude, že úplne, že fokusom bude tam. Rozumiem. A keď sa bavíme o tom, že predajné kanály sa nejakým spôsobom vyvíjajú aj pre tento typ biznisu, tak mňa by zaujímalo, že v čase, či pociťujete akoby vývoj toho, ako predávate dneska svoje produkty a ako sa to možno v čase vyvíjalo, že čo vám tvorí možno najväčší zásah alebo obrat a ako to bolo v minulosti, ako je to dnes? Tak akože úvodom sme fungovali hlavne D2C, keď máš produkt, ktorý robíš aj o mnoho menších objemoch, máš o mnoho väčšie kosty s tým proste to vyprodukovať, vytvoriť a tak ďalej, tak nemáš ani priestor častokrát tej marže, aby si dokázal vlastne zásobovať aj B2B. Takže s úvodom sme určite začínali viacej ako že direct to customer. Potom sa tá firma vlastne transformovala na to, že už sme vedeli robiť aj B2B. To dneska robím, by som povedal, že stále ešte nejako, že tá energia je tam, že minoritná, ale postupne to preklápame a ja práve vidím, že ten najväčší potenciál vlastne tejto firmy je práve mať viac a viac partnerov, ktorí ti pomôžu vlastne tú značku sprednúť do toho sveta. Len na to musíš sa niekde dostať, na to musíš mať proste vyladenú produkciu, na to musíš brať nie, že chcem 300 párov z tejto topánky, ale chcem 20 000 párov z tejto topánky. Musíš optimalizovať vlastne celý ten produkčný flow, aby ti to maržovo dobre vychádzalo. Keď sa do tohto stavu dostaneš,
dostaneš, tak potom môžeš presedlať z retailového zákazníka na B2B zákazníka a možno do budúcnosti na distribútora, lebo zasa proste úplne iný je ten maržový koláč. Ty musíš na to robiť úplne iné objemy. Takže aj keď niekto rozbehne, tak toto funguje. Podľa mňa najväčšia chyba je si povedať, že to funguje a 10 rokov sa bude na to pozerať, že to funguje a nebude hľadať každý jeden mesiac, rok, týždeň, že či už nie je lepšia a efektívnejšia cesta. Lebo to, čo si dneska postavil, tak proste už o 2 mesiace si to treba znova celé rozkopať a pozrieť sa, či to nevieš robiť ešte lepšie a či sa ti neotvorili nejaké iné cesty. Tak neviem, či som ti odpovedal úplne na tú otázku, ale je to podľa mňa rôzne. Tak ako aj s tým paretovým pravidlom v priebehu roka je to rôzne, tak aj tá firma má nejaký život a to je rôzne podľa mňa vtedy, že kde sa ona nachádza v nejakom tom časovom horizonte. Spája sa mi s tým má to taký ako silný pocit toho, že zdravý, nazvem to tým sedliackým rozumom v čase, hej? Že nie je to asi aplikovateľné priamo na mieste, vždycky všetko, ale v čase sa to mení. A mňa napríklad teraz zaujala aj tá stratégia tej fyzickej prezencie, že všimol som si, že otvárate aj konkrétne retailové obchody a v podstate aký to má, že kam to má, tiež to má mať nejaký asi obrat ideálny, hej? Že akú to má, že filozofiu za tým pre vás, ako otvoriť takýto? To je úplne jednoduché, že ja som aj povedal, že vlastne slovenský trh pre nás tvorí do 10% obratu. Slovenský zákazník a do veľkej miery aj český je stále dosť konzervatívny. Keď si to porovnáme napríklad s Nemeckom alebo so Škandináviou, kde aj ten podiel toho, že koľko tovaru na tom trhu sa predá cez online, je naozaj že o mnoho nižší. Hej, že COVID to troška posunul, ale stále keď si zoberieme, že priemerného Nemca, koľko topánok on vie ročne kúpiť online a koľko vie priemerný Slovák kúpiť topánok online, tak tam je akože dramatická priepasť. Preto sme sa my rozhodli, my sme tu vlastne mali jeden obchod v Žiline ako taký povinný, potom sme otvorili pred 3 rokmi Bratislavu, videli sme, ako tie obchody performujú, že sa tam ľudia vracajú, že naozaj my si to potrebujeme ochytať, my si to potrebujeme proste vyskúšať, tak proste keď máš takýto konzervatívny trh, tak proste otvoríš predajne, lebo vieš, že keď budeš mať väčšiu dostupnosť toho produktu a ten človek tam príde a bude si môcť barefoot, v živote som to nepočul, chcem si to skúsiť, tak preto sme otvorili predajne a bolo to dobré riešenie a ideme ešte otvárať vlastne aj Brno a Prahu v krátkom časovom horizonte. Takže toto hodnotím, že je to super. Keby som sa dneska mal na to pozrieť, že idem otvárať retailové obchody v Nemecku alebo v Amerike, tak to nevidím ako dobrý nápad. Jednak otvoriť ich dostatočné množstvo v takejto veľkej krajine je veľký ako kebyže finančný záväzok, ktorý sa ti nejako rozpočítava v čase. Tam máš akože nízku likviditu, lebo potrebuješ tú predajňu nejako odpisuješ, potrebuješ založiť, celú spraviť, to sú proste akože nie je to lacná záležitosť, potrebuješ tam mať alokovaný nejaký sklad, ktorý je iba na tej predajni, ten zasa kontokorentuješ alebo nejakým spôsobom financuješ. Takže akože v krajine, kde online je, že hore a sú ľudia zvyknutí kupovať vo veľkom, na čo by som ja dával takéto kosty do toho trhu dnes, keď dneska to zase nie je to moje Paretovo pravidlo, lebo tam by som musel fakt dať veľa peňazí a asi by som mal z toho málo užitku, ale čo my chceme, tak my máme vlastne už vytrekované, myslím, do dostatočnej miery, že na Slovensku naozaj funguje tento model s týmito obchodmi. Máme niekoľko partnerov v zahraničí, ktorí už by som povedal, že pomaly 80-85% predávajú naše dve značky, Bilenka a Berberix a sú tomu že veľmi otvorení a pravdepodobne mnohých z nich skonvertujeme na to, aby si otvorili naše vlastné obchody pod našim brandingom a skôr tam v týchto lokalitách, kde je to ďaleko a kde by aj tie finančné kosty boli o mnoho väčšie, chceme ísť s systémom franchisingu, ktorý vlastne začneme pripravať v roku 2025 a otvoríme sa takto franchisovo svetu. Čo dneska Bilenka považuje za svoju konkurenčnú výhodu možno aj oproti iným značkám alebo vôbec na tom e-commerce trhu? No ja si myslím, že jednoznačne to, že kde dneska je ten produkt a ako ten náš vývojový tím v spolupráci s odborníkmi z celého sveta, s univerzitami, s podologmi a s profesionálmi, ktorí rozumejú chôdzi, to, čo my dneska dokážeme vydevelopovať a pripraviť. Vzhľadom na to, aký máme obrad ako firma, koľko toho predávame, máme nadštandardnú education v tomto segmente R&D a tu sme naozaj fakt, že dobrí.
a dovolím si tvrdiť, že sme špička na svete v tomto, čo robíme. Dokonca tento rok sa nám podarilo vytvoriť zimné topánky, ktoré vlastne ešte nikto na svete do barefootového segmentu nepriniesol, že sme tam aplikovali toľko revolučných technológií, že podľa mňa sme úplne že predbehli zase dobu, napriek tomu, že sme firma zo Slovenska, že sme menší ako naši konkurenti, čo sú tu 15-20 rokov a sú to proste veľké firmy. A pre nás ten challenge bude zase ten, že ľudia si kupujú tie naše produkty hlavne online a je naozaj náročné ukázať našu topánku, ktorá má membránu, ktorá má testy na antislip, ktorá je do -20, ktorá proste je teplejšia než merino a podobne. A toto všetko aplikované v jednej topánke s topánkou, ktorá bude o 30 € lacnejšia, bude mať o polovicu týchto vecí, ani to naozaj tak nebude hrať a vlastne my sa bijeme v tom, že predávame online, takže tá naša konkurencia to má v tomto, že ťaháme v tomto trocha že kratší povraz, lebo keby si ju chytil, držal a videl, tak akože tam je to není o čom. Takže keď to vidíš na fotke, tak pre nás je aj veľký challenge tomu zákazníkovi vysvetliť, že hej kámo, ale veď túto máš Fabiu a my tu máme 7-čkový Bavorák a ono sa ti to môže zdať, že to je auto so 4 kolesami rovnakej farby. A ani nevidíš, že je dlhšie, väčšie a tak ďalej, lebo tá fotka je takto. Že to je, takže zároveň je to že výhoda obrovská konkurenčná, ale zároveň je to aj challenge to tým ľuďom online vysvetliť, že áno, my sme už takto ďaleko, prosím, neporovnávajte nás s touto konkurenciou, tá topánka je úplne niekde inde vývojovo a častokrát to ten klient nevidí. To je pravda. Rozumiem. A teda, keď sa bavíme o tom, že ako ja spoznám Bilenku, tak od toho, že nikdy som nepočul, neviem, možno, OK, poznám Barefoot koncept, som, dajme tomu, Nemec, hej, a dozviem sa o Bilenke a kúpim si Bilenka topánky. Je to asi, že keď sa bavíme o tom, že ako už dochádza k tomu priamému, že predaju, tak asi to bude nejaká kombinácia sociálnych sietí, ale že ako to máte vy? Celý omnichannel alebo multichannel alebo proste celý ten koláč proste jednoducho musíš robiť. Hej. To znamená od super vizuálu, videí, nejakých influencerov, nejakých affiliate partnerov, nejakých PPCčiek, nejakého remarketingu a podobne. Toto je dneska mix, ktorý je podľa mňa povinná jazda už vo firme našej veľkosti. Potom sú rôzne princípy, ktoré my aplikujeme na rôzne krajiny. Sú krajiny, kde je ten barefoot rozvinutý, my tam iba vstupujeme, ten koláč tam je nejako rozdelený, tak vtedy máme akože jasnú stratégiu, že low hanging fruits, to znamená, že chytáme vlastne tie konverzie toho trhu, ktorý tam už je a snažíme sa dať naozaj, že férovú cenu za výborný produkt a takýmto spôsobom sa dostaneme k zákazníkov. Väčšinou je to cez nejakých fundovaných influencerov, to sú pre nás častokrát podologovia, to sú pre nás fyzioterapeuti, nejakí movery, ľudia, ktorí robia schôdzov s pohybom, alebo ten healthier lifestyle, to tak poviem, že vlastne akože sú to involvnutí v tej téme a tam vlastne dávame celý tento marketingový koláč. Potom sú krajiny ako napríklad Česko a Slovensko, a keď sme začínali, že tu na naozaj ten trh nebol, tak tu to bola väčšia robota a bolo to veľa o edukácii, stále hovoriť o tom, opakovať stále tým ľuďom, že hej, máš tu aj inú topánku a prečo táto je lepšia. O mnoho viacej kontentu, či už cez nejakého feelingového, cez sociálne siete, alebo odborné články a podobne, tak je tam namiešaný vlastne tento mix. Takže v Nemecku vstup na trh do Nemecka bol pre nás iný ako vstup na Slovensko. Lebo ten trh tam bol úplne inak rozvitý. To už je zasa práca s tými dátami, to už samozrejme, že to už sa na to pozeráš, však dneska si vieš v podstate predikovať mnoho vecí. Hej, že ak ten produkt je pekný, ľúbivý oku, vieš, koľko sa asi predá takýchto topánok na tom trhu, koľko asi bude stáť ťa jedno nejaké bidovanie, koľko ťa asi bude stáť, že budeš na prvom mieste v Google alebo na druhom. Že to sú dneska tie predikcie, ktoré tieto dáta vieme dostať a vie ich dostať každý. Takže už odporúčam v tejto fáze sa na to pozerať a rozmýšľať. Lebo ešte ďalšia vec, že to není len, že o tom sa dostať na trh, ale byť na tom trhu aj profitabilný. A je to úplne iné, keď na Slovensku, ja neviem, máš shipping poviem 4 € a vratku 4 € a keď ideš do Ameriky, kde to stojí, že 25 a 25 a musíš si to zrátať, že či sa ti vlastne oplatí tento produkt posielať tam, či máš tak dostatočne veľkú maržu, alebo ak to robíš na úkor svojej marže a úkor svojho zisku, že čo je vlastne cieľ. Ak je cieľ nejaký marketingový vstup tam, nejakým spôsobom získanie prvej tej kritickej klientely a potom v druhom kroku tam urobíš sklady a celý tieto shippingové tráble zmiznú,
tak aj to sa môže, to sa berie ako stratégia a áno, v mnohých krajinách máme aj takú stratégiu, že my tam proste ideme zámerne, získame zákazníkov, stávame sa tam proste brandom, ktorý tu ľudia majú radi a vieme, že v určitom momente to preklopíme, otvoríme tam distribučný sklad a znížime si všetky kosty, do ktoré sme doteraz mali vyššie. Keby sme sa teraz vrhli na tému aspoň, že nejakých manažmentu, alebo možno, ja by som sa spýtal priamo, že čo boli tvoje najväčšie manažérske poučenia za tie roky možno podnikania? A tie sú stále, že stále musíš ľuďom ukazovať veľký obrazok. Veľakrát si myslíš, že aj ten manažment, ten veľký obrazok a to prepojenie medzi tými oddeleniami má a zistiu, že nemá. Že musíš stále sa k tomu vrácať. Takže necítim sa, že teraz je tu manažersky tak už nastavené, že už nie je čo vylepšovať. Mega veľa vecí je vylepšovať. A kde sa pozriem na túto firmu, tak mám pocit, že vieme fest veľa vecí vylepšiť. A involvnúť viac a viac ľudí do toho riadenia, do toho, aby vedeli, že kam ideme, aké to má spojenie, keď urobíme takúto a takúto akciu, čo vlastne chceme spraviť a stále im to zhora vysvetľovať a dbať na to, aby do takej miery, ako je nutné, to aplikovali oni v svojich tímoch. Lebo potom, keď tá informácia zhora dole tomu, čo proste, vieš, môžeš urobiť recept, ale keď chalanisko sa rozhodne, že nebude zemiaky škrábať a dá tam mrkvu, no tak proste recept je v háji. A to sa stáva v mnohých firmách. Stáva sa to občas aj u nás. Je to určite dlhá cesta, ale naozaj, že procesy sú jednoznačná vec, ktorú rastom firmy musíš naozaj na nich makať. Nejaké ERPčko systém, nejaké trackovanie dáta. Toto sú veci, pokiaľ rastieš a chceš rásť, tak sa proste v tomto musíš naozaj zdokonalovať. A keď to nebolo v minulosti tvojou prioritou, lebo keď si vyrobil 300 párov topánok, tak si ich proste nejako predal. Keď teraz vyrábaš na sezónu 250 000 niečo, tak proste musíš naozaj to mať sprocesované, vyladené, musíš mať na to dáta, musia tí ľudia chápať, aký je tam nejaký flow za tým produktom, aby stíhali nejaké deadliny, aby sme to vlastne stihli predať, lebo potom ti zostanú obrovské skladové zásoby a hups. Načrtol si aj tému, ktorú ma zaujíma, že je nejaký technicky, akoby, že možno na začiatku, kým to bolo malé, si tomu neprikladal až takú váhu, možno nejakým technickým systémom, možno akoby cash flow, alebo v podstate to je téma veľakrát pri menších firmách, menších podnikateľov, že niekde sa to zaseká, že vôbec nepremýšľal nad niečím a zrazu zistí a peniaze sú veľakrát problém. Že je niečo, čo sa aj tebe podarilo možno ja poučiť. Mám pocit, že je tam toľko tých vecí, že to máme tak na 10 hodín, ale pozri sa, 12. septembra tohto roku mala Bilenka 7 rokov. Áno. Barefooty robíme 6 rokov. Ja mám pocit, že mám novú firmu minimálne 5 krát. Hej, že od verzie, že sme fungovali napríklad, keď sme začali tie systémy, že sme fungovali na nejakých Exceloch. Hej, najskôr sa fungovalo tak, že pomaly Excel nebol, potom sa začalo robiť na Exceloch, potom sme mali RPčko z Crossu, to samozrejme v určitých objemoch našich prestalo absolútne že stíhať, že už sme videli, že ten systém to nedá, už to teraz nedáva. Teraz prechádzame integráciou SAPu, takže od budúceho roku budeme mať vlastne SAP. Takže by som to povedal, že z A4 do SAPu je cesta 6 rokov a ty keby si 6 rokov na to netlačil, aby ten systém a procesing išiel, tak sa do toho SAPu nikdy nedostaneme. Hej, a samozrejme to už by neutiahli bežné takéto malé systémy. Takže to máme len na nejaké RPčko. Potom to isté môžeme zobrať, že celé skladové hospodárstvo alebo plánovanie skladového hospodárstva. Keď si niekedy plánoval nejakú kolekciu, kde bolo, že 300 párov topánok, tak hubec, no tak mi zostane 150 skladom, no koľko to je hodnote, no prežijeme to. No ale keď ty naplánuješ teraz kolekciu, že tá kolekcia bude mať, že 30 000 párov a zostane ti 15 000 párov skladom, tak to už je celkom prúser. Takže o mnoho lepšie plánovanie, čím máš väčšiu firmu, a my máme ešte to, že máme vlastne, že medzinárodný vlastne ako keby, že income, hej, a potom aj outcome. Hej, že my medzinárodne máme vlastne výroby, máme proste v niekoľkých krajinách sveta a predaj máme v niekoľkých krajinách sveta. A teraz akože zladiť plánovacie to, že ako sa ti to loaduje do skladu a akým spôsobom to budeme predávať, aby nám to ešte efektívne konvertovalo, tak to je že obrovský planning za tým. A ja si dnes myslím, že my sme viacej akože data driven ako nejaký shoemakers, lebo my proste aj ten produkt vyvíjame podľa dát. Všetko je o dátach, skenujeme nohy, skenujeme tú anatómiu chodidla, vyrábame najanatomickejší tvar topánky, preto aby všetkým sedela, aby neboli vratky a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Takže systémy a dáta prichádzajú určite troška neskôr po tom nápade, ale ak chceš raz,
o to musíš na to tlačiť viac a viac, aby sa to posúvalo, lebo potom tá firma bude neuchopiteľná a nemanažovateľná. Ak som to pochopil správne, tak vás ten motor, ten pohon aj zároveň v kombinácii s najziskovejšou aktivitou, ktorú vy máte, aj s tým, že keď si hovoril o konkurenčnej výhode, tak mne sa tam spája jedna vec a to je, že zákazník, vyslovene ho tam počujem, cítim a že ten človek, ktorý si kupuje moju tenisku, dostane to najlepšie, čo viem vyrobiť, ja ho chcem spoznať, ako ho viem najlepšie spoznať a tak mu to chcem podať, aby som mu to čo najlepšie podal, že je toto niečo, čo vás akoby dlhodobo v Bílenke drivuje? Že Určite, akože tak robíme produkt pre ľudí, tí ľudia to kupujú, tak robíme to, čo chcú. Hej, to je ako, a myslím, že množstvo tých kolekcií je toho dôkazom, že sme to aj priniesli na trh, aj sme to celé vyvinuli, urobili a akože aj plusom toho, že to funguje, keď to vidíš potom v ďalších 10 firmách, že ten produkt je podobný a robia ho ako ty a tomu produktu sa darí, tak áno, to je vlastne ten hlas toho zákazníka, ktorý prišiel, ktorý taký ten produkt chcel, ale myslím si, že ešte vieme to úplne že posunúť na iný level a my máme určite plány ešte aj tieto dáta od zákazníka alebo takú tú túžbu, že čo by to malo byť, posunúť ešte na inú úroveň, lebo zákazník častokrát niečo chce, on si myslí, že by niečo chcel, ale v skutočnosti, keď bude mať nakupovať a hodiť takto platobnú kartu, tak si jej kúpi ešte niečo iné. Že to je ďalšia vec. To je prieskum, že komu sa páčia tieto červené topánky a všetci zdvihnú, keď sú krásne. No a počkaj, kúpili by ste si ich? Aha, ja by som si radšej čierne zobral. Hej? Takže ako v tom tiež treba mať trošku, je to taká alchymia, že no ale určite počúvať zákazníka je základ. Akože ak nepočúvaš zákazníka, ak nepočúvaš nemáš aspoň nejaký svoj interný prieskum, tak vlastne nevieš, či dobre strieľaš. A ja si myslím, že dneska máme tak energiu na to, aby sme mali snajprov a nemáme na to energiu, aby sme mali gulomety a len tak prášili, že chytí sa alebo sa nechytí. Dneska sa stretávaš aj skrz Jamulevovú, aj cez rôzne projekty s podnikateľmi. Menšími, väčšími, už v akékoľvek fáze sú. Všimol si niečo, že by ich spájalo v tých menších fázach, že čo im bráni v tom možno vyrásť viac? No, ja mám pocit, že 9 z 10 začínajúcich biznisov, že nemá biznis plán na dlhodobú stratégiu, ktorú potrebuješ mať hneď, keď začínaš. Ty musíš vedieť, že čo ideš robiť. Že naša misia bola jednoznačne, že my chceme byť svetovou jednotkou v tomto, čo robíme. My chceme byť svetová jednotka v barefoote, my chceme prezuť ideálne všetkých ľudí na svete a ukázať im, ako treba zdravo chodiť. A toto bola naša... A to sa ti potom cez tú víziu, misiu a proste cez tie jednotlivé tasky vlastne ako keby do tej firmy etabluje každý deň a ty potom ako nemusíš tým ľuďom stále ukazovať, že nemusím na vývoji potom hovoriť, že hej, prečo ste to takto urobili a nie je to dvakrát lepšie, prečo ste nedali takú a takú zmes a prečo ste nespojili tú podrážku z týchto dvoch častí. No oni to vedia, že my chceme byť líder v tom, čo robíme, tak proste automaticky mi dajú to najlepšie technologicky, čo sa dá urobiť a nesnažia sa to šídiť, že a toto sme ešte urobili ešte takto lacnejšie o 10 eur. Hej, že to je to, čo to je to, čo tí ľudia jednoznačne musia vidieť. A ja si myslím, že veľakrát v tých malých biznisoch to nevidia, že kam by mohli ísť, no keď nevidíš tú cestu, ťažko sa ti ide. Hej? A nemusíš mať dáta, systémy a všetko, ale musíš vedieť, kam ideš. A ďalšia vec, musíš mať biznis plán. Že drvivá väčšina, a keď zoberieme Jamu, veď tam skoro nikto nemal biznis plán. Keď si zoberiem, že koľko tých podnikateľov len v Jame, alebo koľko startupov sa mi ozvalo a koľko z nich malo biznis plán, tak to percento je až smiešné. Ale že ako ideš robiť biznis, keď ty nevieš, že proste ako ideš piesť naozaj tú babovku, keď ty nevieš, koľko ťa stoja vajíčka, múka, proste koľko ťa stojí cukor a tak ďalej a ideš to niekde umiestňovať. A nevieš ani koľko ťa bude stať to niekam poslať a ešte ti to možno niekto vráti. Že ako biznis plán minimálne v úrovni takom, že si rozpočítaš a ako keby, že nafázuješ ten projekt, tie kosty toho projektu a s tým, že predpokladáš aj, že ti bude rásť nejako tým, že nejaké capexy ti budú rásť a podobne. Však toto skoro nikto nerobí, ale to je ten basic. A potom ako môžeš robiť to Paretovo pravidlo, keď nevidíš čísla? Však to Paretovo pravidlo sa robí aj z čísel. Keď vidíš, že tento produkt má najlepšiu maržu a pravdepodobne ho budú v Nemecku najviac chcieť a viem ho tam lacno dostať, tak to všetko zistíš z toho biznis plánu, keď si tam tie dáta doplníš. Ale keď ten biznis plán nemáš, tak ja potom fakt nechápem, že odkiaľ tí ľudia, ako to chcú robiť. Že to je potom hob alebo trop. Ja si myslím, že to asi pôjde takto a skúsim. No bum, 100 000 v háji.
Ešte si myslel, znova, minul všetky peniaze, zistil, že nejde podnikať. Proste urob si biznis plán a maj dlhodobú stratégiu. To sú úplne dve najzákladnejšie veci, ktoré všetkým hovorím. A kým nemáš biznis plán a nemáš hotovú stratégiu, tak ani prosím ťa, ja nemám ti čo povedať, lebo to si musíš robiť sám. Aj keď ten biznis plán bude o 4 riadkoch a 3 stĺpcoch, tak nech je, ale nech tam je. Teraz si načetol aj toho, že čo štandardne podnikatelia nemajú. A teraz je otázka, že je to nami, je to nejakou našou užitočnosťou, alebo nie, v podstate tým, že vieme z akých zdrojov možno čerpať informácie aj o tom podnikaní. Ja som z malého mesta v Žiari nad Hronom a nie je to tak, že by som sa zobudil a ráno by som vedel, ako podnikať. Otázka je, že z akých zdrojov potom možno človek prešiel si rôznymi fázami podnikania. Čo si ty považoval za veľmi hodnotné zdroje, ktoré vieš dneska dotrikovať, že OK, toto mi bolo užitočné a možno aj ziskové? Keby som sa vrátil ešte k tomu, že vlastne k tomu začiatku, že áno, my tu nemáme podporu podnikateľského prostredia. Naša krajina nemá nejakú dlhodobú stratégiu, ako podporovať podnikanie, export a ako rásť. Proste to tu vôbec, že nie je. Ja to necítim. Ja necítim ani to, že je tu nejaká edukovanosť, čo sa týka, že by deti v školách sa učili, ako narábať len túto s peniažkami a ako si sporiť. Úplne také základné veci. Chýba nám to. Podľa mňa sme tu akože fakt, že zaspali dobu. Ale za posledných 5 rokov sa tak zlepšilo to komunitné e-commerce prostredie, alebo to biznisové prostredie, že dneska je kopec prednášok, podcastov, webinárov a tak ďalej, že ty keď chceš asi aktívny, už si dneska máš odkiaľ zobrať tie informácie. A tých informácií je veľa. Takže nemáme tu na to support a buď budeme plakať, a to nám asi moc nepomôže, alebo si to proste budeme robiť v nejakej vlastnej réžii a budeme sa vo vlastnej réžii učiť. Určite odporúčam ľuďom networkovať, stretávať sa s podobnými ľuďmi, ktorí majú obdobné problémy, proste stretávať sa v nejakých menších podnikateľských skupinách, zdieľať, snažiť sa učiť, nasávať ako špongy, alebo potom niečo z toho dokážeš aj aplikovať do toho biznisu. Takže toto je podľa mňa to najdôležitejšie, že mať ako keby že ten rozsah. Získať ten rozsah toho, ten uhol pohľadu si vlastne ako keby rozšíriť, aby si pochopil, že aj to sa dá, aj to treba riešiť, aj to treba riešiť. A ty keď si dosť šikovný, čo veľa ľudí šikovných je, tak si to v tom biznise dokážeš poskladať. Lenže keď sedíš doma, nič si nezapneš, ale rozmýšľaš ako, ani jama nestačí, ako ak si pozrieš, že jamu levou a myslíš, že ťa naučí podnikať, tak to je hlúposť, lebo v tej jame levovej my sa bavíme s tým podnikateľom 1,5 hodiny až 2. On má predstavenie na 5 minút a potom proste mu sypeme info proste, že ako by to mohol urobiť. Pýtame sa zo všetkých strán, hľadáme častokrát aj my riešenia tam, lenže bohužiaľ do tej telky sa to nedostane. Do tej telky sa dostane to 5-minútové predstavenie a nejakých pár emocionálnych scénok, tak na 2-3 minúty, ktoré tam zazneli. A ako keby, že to podnikateľské bohatstvo celé, ktoré tam bolo, tak to tá telka nedáva. A ja chápem, je to reality show, je to proste, má to byť zábavné pre ľudí, ktorí ani o podnikaní nič nevedia, ale že toto ti to nedá. Ty musíš proste ísť, tá show má iba ti povedať, že áno, je to možné, dokázal to aj ten a títo ďalší chcú a majú takýto produkt, ale potom si proste treba sadnúť za internet a hľadať relevantné data skupiny, proste akákoľvek edukácia, ktorú ty dokážeš dneska naozaj že nasať, a dokáže si z toho urobiť potom vlastne ten plán do budúcnosti. Neviem, či sa troška nezamotal. Ináč, tam bola ešte ďalšia otázka. To som chcel tomu úvodu. Odpovedal si na to. Máme 30. OK, ja už mám len poslednú otázku, že... V pohode, ešte 10 minút nejako zvládnem. OK, tak mám, že kde bude Bílenka o 10 rokov? Viem, povedal si víziu, poznáme teraz, že Bílenka chce preobuť ideálne celý svet. A keď to dáme aj do tých čísel, o ktorých si ty hovoril, možno do krajín, možno do veľkosti. Nemám biznis plán na 10 rokov, to rovno hovorím, preto mi príde zbytočné. Nemám biznis plán ani na 5 rokov, to je iba taký, že nejaký výhľadový. Taký lepší, detailnejší plán máme na 3 roky, kde sa chceme hýbať obratovo, počtovo a tak ďalej, lebo 3 roky sú pre nás že critical na to, aby sme vedeli poriešiť nejaké že výrobné sajty po svete, že ty nedokážeš len tak prísť teraz niekde do nejakej krajiny a začneš vyrábať 100 000 párov, na to potrebuješ naozaj že prípravu dátovú, technologickú, musíš to celé očekovať, na to potrebujeme nejaký čas, takže to je ten čas, ktorý nám stačí, to zhruba rok aj niečo, takže na 3 roky máme taký, že biznis plán, že sa vieme oprieť o čísla a tak ďalej a dnes je taká doba turbulentná, rýchla, všetko sa tak rýchlo mení, že ja úplne pre našu firmu v našom rozsahu nevidím dôvod robiť na 10
10 rokov plán, čož určite neznamená, že nemáme veľké ciele, že nechceme proste to dotiahnuť ďaleko, ale či to bude takto, alebo to bude takto, vieš, pred 2,5 rokom ešte neexistovala značka Berberix. Hej, to je vlastne ako značka, ktorá je pod Bilenkou, ktorá sa možno do budúcnosti stane pravdepodobne úplne samostatnou firmou a keby si sa ma spýtal pred 5 rokmi, tak o Berberixe nebolo ani slovo a dnes Berberix hrá naozaj že zaujímavú úlohu v tomto celom našom biznise a oslovujeme úplne že iné cieľovky a tá značka veľmi dynamicky rastie. Takže možno príde ďalšia značka, možno budeme mať proste ďalší iný segment, možno budeme škálovať takto, vertikálne, hore-dole. Ja sa tomuto vôbec nebraním. Ono podľa mňa treba v každej dobe dobre počúvať. Netreba si takto som to povedal teraz a bude to na veky vekov. Nie, ja sa snažím každú chvíľku napadať sám svoje vlastné rozhodnutia a pozerať sa s dnešnými dátami, ktoré máme na to, ako bola proste, túto kríza, keď začala vojna na Ukrajine, bola kríza proste materiálov, koží a všetko. To bol naozaj veľký problém. No tak keby som si takto iba povedal, že iba ja odtiaľ to chcem zo Slovenska mať ten materiál, no tak ako už to dneska nie sme. Takže ty sa musíš proste ideálne byť ako voda a keď kameň neoboplávaš z pravej strany, tak ho oboplávaj z ľavej. A snaž sa robiť veci efektívne, snaž sa robiť veci naozaj že s pridanou hodnotou a toto je vec, ktorú my chceme robiť. Určite chceme robiť pridanú hodnotu tomuto svetu, nie iba cez produkt ako topánky, ale možno aj preto, že sa tu dneska s tebou bavím a ľuďom hovorím, že môžu mať aj troška iný mindset, nemusia to všetko baliť a není svet iba čierny, ale keď si ho urobia žltý, tak bude žltý. Takže ja si myslím, že Bilenka má o mnoho viacej nejakých tých vízií, či už je to cez produkt, či už je to cesta získanie veľkého trhového potenciálu, či už je to nejaká edukácia mladých ľudí, či už je to nejaká práca so študentami, či už sú to nejaké zelené projekty. Je toho veľa a veľmi aj záleží, že s kým sa v živote stretneš, akí ľudia do toho nášho tímu alebo do toho môjho života prídu. Ja sa naozaj vždy snažím spájať s ľuďmi, ktorí majú nejakú myšlienku, víziu, predstavu a chcú niečo v živote dosiahnuť. A pokiaľ sa nám tá vízia nejako spojí, tak v podstate ako ja viem podporiť kľudne ich vízie a tak ďalej a môže to celé rásť. A hlavne sa snažím, aby mi to neprestalo robiť radosť, lebo sú aj ťažké obdobia. Čím je firma väčšia, čím viacej plánuješ, čím je viacej tých vonkajších faktorov od logistiky a všetkého. Nie je to naozaj že ľahké teraz, tak sa snažiť si stále zachovať to, že prečo tú firmu ľúbiš a prečo si to začal robiť, napriek všetkým tým vonkajším okolnostiam, ktoré častokrát nie sú ideálne. Pozeráš sa a inšpiruješ sa tiež, ako keď to nazvem, že kolegoch, že z pohľadu tiež podnikateľov, aj možno v e-commerce svete, sú ľudia aj na Slovensku alebo aj v zahraničí, možno ktorí inšpirujú teba aj možno svojou firmou? A tak na Slovensku určite je tu viacero firiem, ktoré proste poznáme všetci a podľa mňa Dalibor je frajer s tým, čo urobil s Jimbimom a ako rastie. Mišo Meško je frajer s tým, že proste ako on má tú klientskú experience a proste, že je fakt tým love brandom a proste, že tie ľudia tam ciele nejdu. A vedel by som takto vymenovať XY ľudí zo slovenského biznisu a od každého sa vieš niečo naučiť. Aj od upratovačky vo firme sa vieš lepšie naučiť, ako ona vyčistí okno, ako ho vyčistíš ty. Takže podľa mňa, že ten mindset by som odporúčal ľuďom mať taký, že od každého sa vieš niečo naučiť, závisí, či to aktuálne teraz potrebuješ a vždycky niekto na tom trhu robí niečo lepšie ako ty. A vždycky aj nájdeš kolegov, ktorí robia niečo lepšie ako ty. Takže pre toho foundera je podľa mňa akože úplne critical, že aby sa snažil učiť každý deň od ľudí a nedával to tak, že od teba si nemám čo zobrať, od teba si nemám čo, lebo od všetkých si môžeš niečo zobrať, len to možno na prvú šupu nevidíš. Posledná otázka. Bol nejaký zdroj, kniha, čokoľvek, čo ty v živote si možno, či to bolo možno v začiatkoch podnikania, považuješ za dôležité? Že možno toto bol nejaký bod. Nemusí to byť, že ten zlomový, lebo tých ja moc nečítam, sa priznám. Okay. Akože skôr počúvam, ale zlomový moment nejaký... Ja som nikdy nemal nejaký svoj vzor. Alebo nejakého človeka, ktorého som zhliadal ani k nejakej firme. Ja som to fakt nemal. Mám svoje obľúbené značky, ktoré sa mi páčia cez nejaký branding a cez produkt, ktorý robia. Ale ja som si tak akože povedal, že chcem byť vždycky ja lepší človek na druhý deň, ako som bol včera. A snažím sa to akože aplikovať, že nemám úplne vzory, ale chcem, keď sa takto obdriem dozadu, aby som videl Jura pred 5 rokmi a povedal si, že áno, ja by som mohol byť jeho učiteľom. Čiže to je to, čo ťa kvázi
posúva každý No, deň. tak ako posúva, veľa vecí ma posúva, ale akože nemám žiadnu teraz, že magic knižku, ktorú si prečítajú ľudia. Jasné. Treba byť proste neexistuje. vnímavý, treba žiť aj v prítomnosti, treba proste dať aj na tú intuíciu, treba počúvať to srdce, treba si pozerať data, biznis plány a keď toto všetko namixuješ, tak je o mnoho väčšia šanca, že to dobre pôjde a potom nepotrebuješ stále akože hľadať tú inšpiráciu niekde z nejakého externého zdroja. Ďakujem veľmi pekne za tvoj čas. Ďakujem aj ja.